Podvodníci sú veľmi sofistikovaní a je ťažké ich odhaliť. Možno práve teraz dostali chud na tvoju kartu a tvoje peniaze. Slovenská sporiteľňa ti prináša poistenie z neužitia platieb cez aplikáciu George a aj tento podcast z produkcie Zapo. Toto je ZAPO, takže to, čo bude nasledovať, je iba pre vás, ktorý máte viac ako 18 rokov. Čakajte veľa zábavy, platené partnerstvo, umiestnenie produktov a language, pomerne často za hranicou. Maroško, v nedelu budeš hrať? kde All Stars All stars. Viem, že... všetky hviezdy Maroš Áno, Všetky. bude All Stars al sobotu nedelu, nedeľoj zápas zápas, zápas. <laughs> západ versus východ verím že západ vyhrá ty budeš na modrej čiere západu no a ale... ja budem na stredačke lebo uh, zdravotné problémy prosím to neviem, ale neviem, budem tam neviem, v takej jednej uh, pozícii uh, nebudem prezrádzať. na pavúčka. ktorá bude taká tak by som povedal... V aké pozícii? Smiešná. Smiešná. Tak ja to je to, stále, keď ťa ja vidím si v takej pozícii. Smiešný. Náš anonymný Michalovčan, aby sme nášmu poslucháčovi povedali, povedal, on je tu s nami vždy, len nikdy sa nedostane cez editor's cut. Vždy ho vymažú. Ale on býva... Ako, že ale teší súčasie. sa, všetko teší sa. A, jak, a bude sa tam aj vždy. anonimný Michalovčan, verím. Áno, budem. Keď ho nájdete tam, ako anonimného Michalovčana v dáve fanúšikov, verím, že príde hodne, hlavne na Borysa sa sa popozerať. Počúvaj, ale keď sme keď sme o tom. Ja som bol prvýkrát na ľadovej ploche po 7 rokoch, odkedy som skončil kariéru v plnej výstroji. A, a spravil som viac ako len s malou, kde ti odchádzajú kríže si sa. Ja som spálil za 90 minút 2500 kilokalórií. Tak čo? Príjem, to veru. 185 maximálny tep som nemal asi. No to som, to som musel mať minútové striedanie. A teraz bez problémov som to hádzal. A, a, trošku mám obavy. Ve, ale vyzeráš, som... vyzeráš sviežo na Vy, to, My si na ňom tako ma boli kríže, kolena, kríže, členky, zápestie, normálne asi je neskoro citronovi povedať, že to čo ty. No, nerobím. to, však nech sa ľudia zabavia, vieš. Ty bolé, ale čo tam ja chcem robiť? Ako? A však budeš to tam rozhazovať. Vieš čo, víš, ak, víš, ak, som sa cítil... Možno gol svoj prvý. Ja som myslel, že, že to to prvýkrát, keď po takej dobe na to tie plúca, oni podľa mňa nevedia, že, že či sú plúca, alebo sú niečo, čo ich chce niečo roztrhnúť. Ja som cítil krv v hube, kyselinu mliečnú som mi cez uši tiekla, nevládal som nič a po 20 minútach sa pýtam, že dúfam, že máme hodinu. Chalana, vieš, už som mal spálený asi 700 kalórií. Nie, mám ho 90 minút, hodinu a pol. A na dvoch oni sa točia, 3 minúty tam zostávajú chalani, chlobúk dole, že to robia. To, ako, to, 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 to bude moja smrť. A, Ale ja sa teším na to. Dobre, a predpokladám, že chalani ako, ako v Višňa chodia trikrát do týždňa si zahrať hokej, predpokladám. Tak zo západu musia makať, vieš. Aby sme ich porazili. Tým, môj ty, keď. <sík> Takže... Tým, môj, ty keď To je short no musíš krátke stredania proste... no, no tak ten, kto bude striedať, ten bude mať Einstein 37. Ne, ne, <sík> Ale chod, to... Zostane, to pre... zostane, zostane <sík> ešte, zostane no, ešte. Nemám šancu to udýchať, nemám šancu to ukorčulovať. Proste zažil som teraz, hovorím, ten prvý raz a druhý nebude o nič lepší a to bolo utrpenie pre mňa. Asi som to trošku podcenil. Ešte sú lístky na ticket portále, vraj to mám. To je zde, super. Týmto som spravil túto obrovskú im, reklamu, túto tak teraz sa budú trhať ľudia. Ale, áno, budú no, sa tešiť na teba. No, takže sa... 48 sledujte, z no. prídu. Nie, ja by som tam strašne chcel malinku doniesť. Prvý a posledný krát nech vidí svojho tata, preto to robím. Dúfam, a že preči, to, možno to sa to, vrátiš. Možno sa ti to zalúbi, no, je comeback na modrú čiaru, šikovné ručičky alebo center, uh -huh, alebo ako by uh -huh. ste si to predstavovali. No, Zostajme pri tej modré čiare. Rýchle krydielko, akože tých možností je veľmi veľa. Veľmi... Poďme sa o nich rozprávať. Krídiel... Alebo rozum na modrú čiaru rozhadzovať to. K... Peyton Manning. Ale iba rozum. Krydielka akorát tak pečené večer. No. Chlapci, vy mi strašne krydíte a ja teším máte sa na budem... že bude to zlé. Verím, že budem mať mikrofón no, na tej no, stredačke. Budem chýbano, to môcť nejakým spôsobom to komentovať. Pa, ale ty sa z toho pekne vyzul, tí Ale ja by som si tak oh. rád zahral. Oh, oh. A ty si myslíš, že si na tom zdravotne horšie ako za, za to z, z, tento no, s môjim kolonom. Určite, Boris. Tešil by som solenom? sa. A ja, ja, ja či by koleno. si to s tým kolonom nedal s ním. A ja nemám predný krížny väz. Ty ale, máš horšie ako nemať predný, predný krížny väz? Áno. Čo je horšie, ako nemať predmitrižný no Ja nemám ani meniskus, ani chrupavku. To sú vyhovorky, to sú detské, to sú keby detské operácie. Keby som mohol hrať, tak hrám na Hosičovej uh, oveľa, oveľa uh, väčšej udalosti, ako je toto. Áno. Tak tam by som hral. Áno, chápem. A keby Samozrejme, aj tuto by som si však, kto by si nechcel zahrať a ty, ísť okolo Valabika, by som si tam spravil ale s teba. by si by si čo, na vlastnú bránu, však ja som s tebou, my sme a, západ, vlastne, rozumieš, to je pravda, chápeš? To je pravda, ale chápe, ja by som sa kvôli to... tomu vytredoval na východ. No jasné, a ja by som tam zostal, som, keď ty by si skočil na lad, A presne, ja no, by som si som som tak vypočítal, by som povedal trénerovi, hoď ma tam, tam bude 48. Koho tam majú východňari rýchleho? Koho treba dať dole hneď v prvom stredaní? tam je? Ukáž, vyťahni to anonimný. Vyťahnem. Že, lebo to treba sekať, že nezo začiatku tam užitočný. treba spraviť rešpekt. Mm. <laughs> Jen ja už z... bača na východnej strane. <laughs> dobre, ďalej. Cibák, Peťo Bartoš, Arne Peťo Kroták, Bart. Rišo Šechný. Počkaj, Arne, Počkaj, Arne, toto zatiaľ... s tebou môže spraviť Toto, zatiaľ nie je rýchlosť, toto je, sú Vianočky. No dobre, ale ideme. Toto, títo zo mňa spravia ideme Vianočky, rôčku, ale... Maďar, Jirko Bicek, no, no. Marek Uram, No, Lobo pána Beka, Mare Guram, chlapci, ten som Rišo, mnou porobí. však, ale, ale však jeho môže za vlasy ťahať. Rišo, Rišo Zedník, Mišo Hanzu, že som mal, Tomáš Šurovi. Tak Šurovi, si Šurovi aj. A prečo je Bystrica východ? To už ozaj východňani nemali čo zobrať. To ešte, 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 ešte Maďar je Trenčín. Je hrať? Maďar. Ešte je Trenčín, dajme rovno. Nie, nie, Nitra na východe na hodol. Maďar ide hrať. Však už, už, ako, už to preháňame teraz. Všetko proti mne a je... A ty nie no, si ale... na súpiske, Boris. Všetko začal. proti mne je organizované. S tebou počítajú? Zle čítaš. No. <laughs> <laughs> Výšňa, sekera. Sekeráš, mesároš. A tu si Boris Valabík. A hneď po tebe je Marian Hosa. Ja, to po slovensky písané, Gab- že? Preto Gabori, mal to je napísaný ešte vedľa Žiga. Som mal po slovensky je to písané, že? anonymný. Pohode sa. Na budúce to dáme Každopádne, do Tento víkend, sobota, nedela, respektíve nedelu, 11. je zápas. O 16.00 je boli na uh, Košickom mlade v Steel Aréne Košickej, takže... A keď to zmeškáte, nič sa nedie, treba povedať. Ale je to aj v celku inak. aj to, keď zmeškáte, nič sa nedie. Môže Určite pozrieť. budú aj lepšie programy. Treba mala to môže pozrieť. Ale za zážitok to bude stať, milí poslucháči, pozrieť si nášho podcastera Borisa. <hým> <hým> takže... Trošku takže... som... Trošku začína byť v strese. či to je... Nebudem, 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 sa potiť, aký nebudem, nebude nebude základy je neprehnať na rozsvičke. Na rozsvičke to netreba prehnať. Krátke stredania a... Asi, asi niečo mám. V nedelu. Čo, čo má robe, kúra, z rýžov, nie ja kompot. Normálne som začal potiť. Chalani, ale prvýkrát, druhýkrát za 7 rokov. Asi som to podcenil trochu. Ale chodíš ešte na lat. Dvakrát za deň si daj nejaký tréning. <laughs> Stáciu. A poďme na našu epizódu. Boris Valábik a Majo Gáborik v podcaste Boris a Brambor. Boris no Pozdravujeme vás, tuto zo štúdia Bratislavského. Sme e, klasicky tuto v zaposedíme a s našim hostom sme sa stretli dole pri výťahoch. Nestáva sa často, že som najnižší z partie, keď tu máme hostia a v tomto prípade som bol a s našim hostom sme si podali ruky. Ja som samozrejme hneď začal týkať. Boris bol taký vykáme, tikáme. Ja som slušne vychovaný. A potom sa dozvedel, že náš host je narodený 1988. Uh -huh. Takže o 6 rokov mladší uh -huh. odo mňa. Od Borisa dokonca o 2 roky. Je to... Mladý bývalý hokejista, hlavne dlhoročný tréner, to znamená, že máš... 35! <coughs> Ešte 5. stále. A pokiaľ nie si januárový. 35 rokov a už má za sebou 4 roky trénovania v 18. -ke našej repre, 2 roky vo Fínsku a posledné 2 roky trénoval v Michalovci. Odkiaľ si čerpal tieto štatistiky? Sme <coughs> trenčin.sk, viem. A kľudne to poprav. Po Peťo. Peter Kudelka je samozrejme našim... našim na... nás. Povedal hostom. som niečo, čo internet internet klame? Ty si pekný alibista. <laughs> Povedal som niečo, čo internet klame. Čau, ti ďakujem pekne za pozvanie. Povedal si to skoro, skoro, úplne, že ako to má byť. Akurát si zabudol pri tej 18 dať pomočku, že ženská 18. Aha, pardon. Peter Kudelka. Začíname znova. Je našim hosťom. Vitaj, Peter. Čau ti, ďakujem pekne ešte raz. <laughs> Takže samozrejme že, veľa, samozrejme, že veľmi veľa sa hovorilo v poslednej dobe o tvojom odchode, ale my nechceme rozprávať len o tom, aj o tom, ak nám dovolíš. Ale poďme tak trošku, ty si ozaj, tak ako Brambor povedal, jeden z najmladších, ty si určite najmladší tréner momentálne, ktorý pôsobil. V, v ano, to som bol určite nemoč. A, a už keď si začínal, tak aké to bolo pre úplne mladého trénera sa nejako ukázať a potom dostať tú šancu v, medzi senior. Mm, ale hovoríme teraz, že ako to bolo ukázať sa v Extralige? V Extralige, v Extralige. Hej. Bolo to Ty pre... si trénoval predtým ešte. Žiakov 6 rokov, potom 4 roky ženy, potom mužov 1 rok vo Fínsku, mesty, to je tá nižšia súťaž, a 16 v Pelicans, no a potom som dostal možnosť ísť do Michaloviec a Extraliga bola pre mňa, teda hral som nejaké 4 zápasy bezvýznamné. V ale čo je dôležité, že pre mňa to bolo, že tenersky obrovská výzva, obrovská podsta byť ako tréner na tom najvyššom fóre. Ja si pamätám, že, že ja som to bral naozaj s takým veľkým rešpektom. Hmm. Mal som bol, ako to zvládnem. Koľko si mal rokov? Teda? 33? Takže bolo to akože že brutálna výzva pre mňa. A o to lepšie vlastne a pre mňa teraz isté, nie, že si prejdeš rok a pol nejakou torturou hmm. a skončíš ako hlavný tréner a vieš, že si sa dokázal zmeniť, prispôsobiť a reagovať na vec že skončí akože prebojovať sa ako hlavný tréner. No jasne. Že si sa vedel prispôsobiť no tomu. No jasne. Aké to možno bolo, tie začiatky, ideš do kabiny, cítiš sa, že si hlavný tréner a si mladý stále. V podstate tak vytvoriť si ten prirodzený rešpekt do tých chalanov, že aké to možno bolo. Toto bol asi taký najväčší alebo taký najdôležitejší krok? Ja som začal ako asistent, hej, vtedy v auguste 22. A ja som potreboval spoznať to prostredie. Chcel som zistiť, akým spôsobom ja môžem komunikovať s top hráčmi a akým spôsobom im ja môžem dať spätnú väzbu, čo oni vyžadujú, čo oni očakávajú. A pre mňa to bolo od toho augusta do februára, pokým som nedostal tú možnosť byť hlavný tréner. Taká, taká škola, hej, lebo ja som reálne nikdy nebol v nejakom high performance uh, environmente, či ako hráč alebo ako coach. Takže som sa očukával a ja som vtedy prišiel v tej februárovej reprepauze vlastne takto pred rokom. A čo bolo pre mňa super, že tá spätná väzba od hráčov bolo, že, že super, úsmevy. Mm -hmm. som tam prišiel a chalani mi tam vtedy gratulovali a že ideme, že dobre bude a bol optional practice a prišlo 16 hráčov na, na, na ten tréning, tiež niečo mm -hmm. hovorí o tom a presne ako si povedal, bolo by veľmi hlúpe alebo až štrapné a naivné, aby som ja teraz tam nejakým spôsobom sa tváru, že teraz, no teraz ja viem ako ako funguje hokej, ja viem, ako je to najlepšie nastavenie a tak toto bude, hej. Ale dôležité bolo, že sme si minulý rok dokázali s lídrami vytvoriť leadership group, dokázali sme spolu uh, si dať approach, ako chceme robiť veci, čo bude pre nás najlepšie a my sme spoločne prišli pre ten kader a spoločne sme ťahali za jeden povraz a to bolo podľa mňa rozhodujúce, že sme boli aj tak úspešní uh, potom v tom play Ale opäť pre mňa obrovská škola, lebo vieš to. Môžeš mať školy, neviem čo, blbosti, prečítané knihy, ale najdôležitejšie je, keď sa zhováraš s tými hráčmi. S tými hráčmi, ktorí majú NHL experience, KHL mm -hmm. experience, majstrovstvá sveta, olimpiády a tak ďalej a tak ďalej a to... Potom, ty keď počúvaš ako tréner, keď si otvorený veciam, tak strašne veľa sa od nich, od nich môžeš naučiť a to strašne teba a posúva v takom tom, že ice hockey knowledge. Mm -hmm. hey? Lebo to je, to je brutálna vec, keď, keď mne niečo hovorí Tomáš Súrový, tak on ten hokej vidí úplne inak ako ja. A preto ja pozerám, vnímam tie veci a pokiaľ máš grow mindset a nie si zadubený, že mm -hmm. veríš vo svoju nesmrtelnosť, tak sa vieš strašne posúvať. Aký si ty tréner? Si, si players coach? Alebo U, si... To je podľa tohto už asi... Áno, ale akože nech, nech to aj možno z nejakého takého svojho pohľadu vysvetlíš, alebo máš aj praktiky, ktoré sú ako majú tí old school tréneri. Vieš, čo som zistil, že že dôležité je byť sám sebou a na, na nič sa nehrať, lebo podľa mňa, keď si hráčovi falešný, klameš mu a nezikne mu nejaký otvorený, on to hneď vycíti a tá dôvera tam je nejakým spôsobom naštrbená. Snažím sa s tými hráčmi komunikovať veľmi otvorene. Niektorá čas, povedzme, že old school, coachi alebo starší hráči alebo hráči, ktorí majú proste nejaký iný pohľad na tréning, na hokej, povedia, že je to, že je to kamarádstvo a z môjho pohľadu to je partnership. A ten partnership, keď je tam dôvera, tak tam máš rešpekt. A keď máš s človekom rešpekt, tak si myslím, že je jedno, koľko si hral hokej predtým, koľko si nehral, akú máš školu, akú nemáš školu, keď budeš normálny, ľudský a budú na základe rešpektu, pravidel a hodnôt fungovať veci a procesy, tak čo je pre mňa spätná väzba, uh -huh. že vidím, že, že to funguje. No, predsa len o, takéto novodobé trénovanie už musí aj ten tréner byť aj psychológ, aj mentálny coach, aj, aj nejakým spôsobom venhal sa 82 zápasov, tuto možno radšej nejakých cez 50 zápasov alebo koľko, že každý ten deň, keď ten hráč počúva rovnaké veci, tak už sa mu to zdá proste opočúvané a tak ďalej. To je veľký challenge pre mňa, obrovský challenge, keď musíš vymyslieť 50 rôznych, rôznych predslovov a jeden hráč mi povedal, že mám strašne na tie tvoje príbehy. To ma tak dokáže namotivovať. A preto uh, premýšľa, že čo je, čo je dôležité a mm, meníš to. Premýšľaš. Ja chodím behať pred zápasmi vždy a tam premýšľam 25 minút, keď behám, že akú tému zvolím, čo sme v týždni zažili, čo sme zažili v minulom týždni, čo funguje, čo nefunguje. A toto je, toto je brutálny challenge. Ako neustále hľadať vnútornú motiváciu tých hráčov. No, hej, pretože... Pretože ideš, ideš a vieš, že útorok, streda, hej, a ja som ešte aj taký, proste, že aby tie veci boli, boli v... aby taktický zámer, ktorý máme, bol potvrdzovaný a potvrdzovaný, tak mám ešte aj tréningy rovnaké stále. Hej, a to ti ešte viacej prehlbuje takéto tedium, také mm -hmm. takú tú, takú tú stereotypnosť. Mm -hmm. Ale myslíš tie na tej systémovej úrovni tréningy, kedy chceš, aby si zažili tie pohyby, do ktorých majú ísť? alebo aj, že jedna na jedna, dva na dva, všetko aj to rovnaké. Mávaš rovnaké. Všetko hej. mám rovnaké, hej. Mm -hmm. Je to opäť, som dostal aj spätnú väzbu, že mohol by si zmeniť, hej, lebo je to nudné. Ďalší hráči, taký viac experience, že a možno to je z nejakej pohodlnosti ti povedia, že nechaj to tak, že toto je dobré, ale v každom cvičení, ktoré sme mali, obsahovalo detail, ktorý sme chceli, chceli vylepšovať, lebo ten náš zámer celkový bolo, že proces. Deň čo deň, Malé veci budeme robiť lepšie a týchto dobrých vecí na konci sezóny budeme výborný tím, ktorý presne vie, čo má robiť a hľada tie najmenšie malé detaily v tej hry, ktoré sú rozhodujúce. Takže vedeli sme, že v útorok je na, na, na breakouty, breakout pod tlakom, alebo breakout po stýle, alebo v stredu. čiže nemali ste každý deň, vy ste mali pondelky, také tréningy, útorky, také stredy, také. Tematika. Tak som no. mal 5 rôznych tréningov. Vlastne. Tak to môžeme nazvať. Toto ja som mal najradšie, lebo som vedel, že dobre, toto bude makačka, ale viem, že už zajtra to bude viacej technickejšie. Mne sa toto páčilo, tento prístup. Ja sa na ten tak pozastavím, tak vyhráš, mm -hmm. nemáš dobrý zápas. Áno. A ideš na ten tréning a keď vieš čo ideš robiť, tak tak akože je to také, vieš, že že na tých, Aha, ako by som povedal, zmeníš, na, tých, keď... na tých rozbitých vajciach, uh -huh. na tých Excel, že že čo, že, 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 že bude to makačka alebo alebo netúde to makačka, respektíve vieš, že to bude makačka, ale nevieš, aké to budú cvičenia. To chápem toto zase. Vieš čo myslím? Mm -hmm, zase mm -hmm, na druhej mm -hmm, strane, vieš čo, čo čaká, mm -hmm, tak sa na to aj že ako psychologicky ako je vlastne to... manipuluješ s tým týmom, lebo tak ako Brambor hovorí, ja som tiež veľký zástanca toho, že môžeš vyhrať zápas, v ktorom si hral strašne zle a ty vieš, že ten výkon, keď sa pre, zopakuje, ešte 10 ďalších hrad, 10 krát prehráš. Takže ako potom narábaš s tým týmom, že či aj zmeníš, povedzme, že ten backskate, že tú makačku či tam vložíš po aj dobrom zápase, alebo aj po zlom, ako to vidíš? Ja, ja nepovažujem to, že vlastne hráš zlý zápas, uh -huh. a že teraz ja ti ukážem, ja uh -huh. vám ukážem, že ja vám Ani keď ja, tam, ja tam nie na je backskate. nasadenie, ani keď si cítil od tých hráčov, že do to toho nedali ne. všetko. Ja, ja budem zvádzať proces uh -huh. a ja dám vlastne dlhšie video a budem, budem omielať tieto veci na detailoch a video. A budem stále hovoriť, chceme to robiť lepšie. Takže no to sú tie nasadenia, môžu, to je jedno. Ne, nezažil si zápas, kedy presne ako si hovoril, že tá motivácia, lebo to je najdôležitejšie, tréner v deň zápasu, aspoň teda v čase, keď ideš na štadión na zápas, môže spraviť ten motivačný príhovor. Všetko ostatné už ale nemusí ovládať, nič ich tam nenaučíš. Tak nezažil si, že ten motivačný príhovor napriek tomu, že ty si 25 minút nad tým rozmýšľal, presne si si ten týždeň spätne a tú spätnú väzbu v tom nasadení si od tých hráčov nedostal, tak presne no ja, zostávaš kľudný. No ja. No a to už by ma nasralo, keď ti poviem. To dobre, ale dobre, ty, reálne, ty reálne si nasratý, ale teraz teraz čo dáš? Že akože hráči nereagovali na, na, na tvoj podnet dobre? Tak, nie. Tera, tak teraz im dáš backskate v útorok? Nie, nie, nehovorím, že o backskate, ale že by ma nasralo to, že, do to, že pre mňa to, keď niekto do toho nedá 100%, Nikdy nebudeš dobrý, nikdy nebudeš opakovane vyhrávať zápasy a takého hráča ja nechcem v týme. Mm -hmm. To by mňa veľmi vytáčalo, že niekto nemá ani tú snahu priniesť jeho 100%. A môžeš odohrať zlý zápas ale kúrnik musí ťa to srať po zápase, musíš nenávidieť ten výkon a musíš ho opraviť, musíš aspoň keď sa ti nedarí blokovať strely. Ja by som nezniesol, keby niekto ide v polovične do súboja a povie, že no tak nemal som svoj deň do riti. ten punishment, či tam nie je u tých hráčov. Ani punishment, je, neviem, narábanie, preto sa vrátim k tomu, že narábanie s tou psychológiou týmu, nemusíš ich trestať. Preto hovorím, že vyhral si zápas, ale nehrali ste tak dobre, tak bude to trošku tvrdšie dnes. Keď bolo, že zlé, september, oktober, mm -hmm tak som používal aj také, že na videu osobné vieš, že som zdôrazňoval, hej, že som prečo, čo bolo dôvod, hej, sme sa dohodli, toto mm -hmm, ideme, mm -hmm, takto ideme, prečo? Mm -hmm. Bad reading. Hej? A že, mm -mm, mm -mm, to není je bad reading, to je úplne niečo iné. Že A... zlé čítanie hry bola odpoveď, hej, ktorú no, tak... my som... my sme mali takú šestku vnitre, že my skočili ten import. Uh, zahrača za a jeho partner, ktorý má stredať, bol v stredovom kruhu. Mm -hmm, a je, to mm -hmm. že Bad reading a my ten zápas potom, potom, potom predrbame. takže to bolo také, že... Ale že ten, ten punishment je, či dáš nejaké než pokuty za... za zby, mm -hmm. Zbyt, ja pokuty, ja by som v živote nesiahla chalanov na peniaze. Ale, za to, ale, zásti, ale hovorím, ja že, videl, že také, no, ja neviem, príklad, uh, buď celý tím alebo, alebo nejaké individuality jednoducho, že, že vidí, že, že uh, lebo sú hráči, ktorí idú na 200%, že môže sa na nich spoláhnuť. A sú hráči, ktorí proste idú na 200% a ďalší zápasy v úvodzovkách dajú akože day of, hej, v ich mind, proste, že, že, si myslia, že to príde samo. A že možno na tom tréningu, možno po tréningu, že si ho zavoláš na nejaký pohovor plus, alebo ja neviem, dáš mu, potrebuješ trošku, dáš mu nejaký taký punishment, poď, zostaneš, ideš korčlovať, vieš čo myslím. Vieš čo, ja som to nerobil punishmentom, ale keď ja som mal problém s, s nejakým s herným výkonom, tak ja som si ho zavolal po obede na zimák a ja som mu nastrihal videá z toho zápasu a my sme mali jeden na jedno, že že video, že 45 minút sme riešili a som sa ho pýtal, prečo? Aký, ano, ale a, a, mám, aký bol ale odpoveď prečo na, na to, že nedal svoje 100% neexistuje. Vieš, je, je to o tom, že, že nedáš 100%, no. ale musíš pochopiť, že kvôli čomu si to nedal. Hej, a teraz... Ja mu dám robiť kolečka, lebo si to nedal? Nie, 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 to nehovorím. Accountability. Vieš čo myslím? Že musí byť zodpovedný za svoj výkon a že nejakým spôsobom mu ukázať, že toto nie som ako tréner hodný tolerovať, toto nie je charakter toho týmu pre mňa. A ja, aj keď spravíš chybu, ja potrebujem, aby si nedal dole plecia a dobre, toto nie je môj deň, teraz kašlem na to, ale stále môžeš dokončiť súboj, stále môžeš backcheckovať na 100%. S tebou. Aj keď ti uťka puk, tak stále môžeš blokovať strelu. Súhlasím ješ? s tebou a, a, toto je podľa mňa... A práve tak ste aj, aj, skladali tým v Michalovciach, lebo partiu ste mali skvelú v kabíne mimo, mimo ladu, to vieme asi všetci. Ja, ja, ja si myslím, že aj jeden, aj druhý, ktorí skladali ten tým, či to bol Mašlonka, alebo to bol Julokoval. Ty si s tým nemal nič? Ja som bol zapojený normálne s tým, ano, ale on, ano. oni mi tie mená prinášali. Ano. A my sme, my sme mali meeting za meetingom a ja si myslím, že aj z tohto pohľadu ten tým je vyscholený, že výborne. Džiaľ, a, na akurát čo, akurát, čo, akurát on, on sa menil potom týždeň ešte pred uh, ligou. Uh, prišiel Chase Pearson, ktorý je absolútne rozdielový hráč, a prišiel Kaspar Hej, A potom tam bolo strašne veľa výmen, vládov odišiel, no to bolo také potom, že... A Vlado je kde teraz vlastne? V Prešove. On je odtiaľ. Áno, áno. Oni majú tú ambíciu teda urobiť extra lígu. Mm -hmm. A ten Dalga tam ešte je, U nás v Michalovciach? No, áno. Jasné, jasné, Ako sa mu darilo, ako prijal ten prestup, lebo tak prichádzal sem ako veľká hviezda zaslúženie, veď aj na posledných majstrov sa sveta, ešte sme ho komentovali spolu, ako sa on prispôsobil tej lige. Tak trvalo mu to takých 6 týždňov, mm. pretože prišiel nie z nejakého plného tréningu, ale on mal to nasadenie, on mal to, že on po prvom, druhom tréningu, Zobral si sura a nechal si nastrelovať puky do rohu a jedna jedna betl za betlom a išiel akože, poviem, že príkladom, mm. že, že čokoľvek sa dialo, on bol, on bol strašne nasretý, keď niečo nevyšlo, hej tým pádom potom aj zobral si to kapitánske C a vždy začína cvičenie ako prvý. Že on ukáže, že level nasadenia aj uh -huh, začneme a, uh -huh. vy ma chalani uh -huh. budete, uh -huh. ma chalani nasledovať. Takže... Ako s lídrom si s ním mal teda dobrý vzťah? Absolútne perfektný, uh -huh. absolútne, absolútne sme sa rozišli vo veľmi dobrom. On sa vždy zachoval akože vždy, vždy seriózne ako zanechal, zanecháva podľa mňa obrovskú stopu. Jednak so svojím hokejovým umením, ale jednak so svojím leadershipom. A... Čiže nazval by si ho profesionálom hodného nasledovania. Absolutný, absolútny profesionál a, a, pre mňa to bola opäť po Vladovi Jalikovi, ďalšia obrovská persona, s ktorou som mal možnosť e, e, spolupracovať. A keď sme hovorili o tom, že keď nie je nejaké nasledenie alebo niečo, vieš, tak to bolo často, že on zakročil, on sa postavil pred tým a povedal, halo, tak toto to bude, tak toto to bude. A nemusel tam často ako trenér er ani byť, lebo si vedel, že, že veci budú fungovať. Ale s ním si si predtým asi rozprával, a on bol ten, s ktorým si sa často... Na týždenej báze hei? sme mali, hei, na, na týždennej báze sme komunikovali. S vedci. ním a s kým ešte, kto boli tí, tí, tí No, líderi, leadership group bol ešte Kubosuja. Uh -huh, David Butz, To boli moji najbližší, uh -huh. moji najbližší ľudia. Taký a ešte aj Sena. A, Sena a Koláci, ktorý, ktorý tiež akože ukázal jednak obrovskú kvalitu, ale jednak aj to, aký je človek a ako mu záleží na týme. A dlho som nevidel takých importov, no dlho, rok a pol som v tom biznise, ale poviem, že importi, ktorí sme mali tento rok, tak boli absolútne rozdieloví, najmä ako ľudia, ale jednak ako aj, aj jeho športovci atleti. Hm. No znie to, že si si tam naozaj vytvoril perfektné vzťahy. Boris Valábik a Majo Gábori v podcaste Boris a Brambor. Inak Aha, pardon. Zabudli sme na nášho na, na anonimného Michalovčana, ktorý sú teraz tak v rohu sedí a má pred sebou mikrofón. Takže, žmolka prštiky, Skoro už sme na konci podcastu, takže vítaj aj ty. my sme, my sme my dali sme priestor fanúšikovi vlastne. <laughs> anonimný Michalovčan, ak nehrá Slovan, je fanúšikom Michaloviec, ak by si to pochopil. Mm. A ty si z Bratislavy a trénoval si Michalovce, takže on má teraz trošku... My ty máš trošku rozdelenú osobnosť <laughs> teraz. Ak, ale a Falušik si. Máš áno, áno. Som a na poslednom zápase na Slovane na tom rozlučkovom, čo sme nevedeli, čo sme sedeli v hľadisku s Michalovskými šálmi schovanými pod Mikinou Slovan. Klasický Áno. <laughs> <laughs> to je, to je môj, syn, môj syn odchádzal s pláčom, ja som odchádzal s radosťou, lebo výsledok bol dobrý, herne, možno, že aj ty sama si povieš, že neboli, to nebolo to, ale nejdem keď sa do toho. Nie, poď, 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 do toho. Ne, mne sa zdalo, že ten Slovan mal návrh, akože mal tam aj viac šanci a čo pochytal, oh. bolo to, že niečo úžasné. Na mňa sa nepozeraj teraz. Ale, a, ale nevno, odchádzal poď, som za zápasu, že wow, že super, že vyhralo sa zase na Slovane, mm -hmm. to sa teším. Mm -hmm. Ale už som, čo si, za si ušuškalo, že bude zle. No a vtedy si už mal aj vyjadrenie hneď po zápase, že sa niečo deje. A, a potom prišla taká správa, že No, mrzí to, no. Takže, lebo tá atmosféra toto bola... To je tvoja otázka. Bola výborná. Toto, ty si dal najhlavnejšiu otázku. to, čo, sme mu, čo si sa... Chcem... Na pár minút sme mu dali slovo a najhlavnejšiu otázku tejto debaty som anonymný Michalovič. A počkaj, môžem, ale ty týmne. sa spýtal niečo? Ja som sa mal pýtať niečo. Ja som, konštatujem, že to mrzí. Pýtam sa, že kam ďalej, že čo bude ďalej. Ja konštatujem, že to veľmi mrzí, keď ste mi dali priestor. Peter, prepáč. tak, ja sa pýtať. Už sme sa k tomu teda dostali po úvodnej debate, že prečo a ako? Prečo si skončil a ako? Samozrejme, ide to do sveta, takže uznáš závodné, čo povieš. Ale veľa ľudí bolo prekvapených. Boli ste štvrtý v tabulke. Jednoducho. No vedelo u... sa o tom, že dobrý kolektív. Vedelo sa a o tom, že hráči my... si ťa zastali. Myslím, že celý slovenský hokejový extraligový svet si myslím, že bol veľmi šokovaný touto informáciou. A... Takže, ak nám to môžeš priblížiť, budeme veľmi radi. My sme vlastne 28. decembra, čo bolo ku dňu môjho odvolania vlastne mesiac, sme hrali o prvé miesto v spiske Novej Vsi. 1. 2. sme prešli chrípkovou epidémiou ohromných, ohromných rozmerov. 7. sme museli hrať zápas doma s Košicami, reálne s 5. alebo 6. juniormi. Ostatní chlapci buď v teplotách, alebo v teplotách museli nastúpiť, a po zápase vyzerali absolútne, absolútne, v dezolátnom stave. No potom sme proste logicky klesli po týchto veciach, jednak aj fyzicky, jednak aj ti súhra odíde, jednak máš zranených hráčov, kľúčových obrancov. No a prišli výsledky, raz si vyhral, raz si prehral, potom prišli domáce prehry, zámky a humene. A to vlastne bol kľúčový argument, že nie je akceptovateľné, aby sme s takými tomáčatami doma prehrávali. A tak, tak sa rozhodlo, že ani herný, výk, ani herný prejav, ani, ani športové výsledky nie sú na dostačujúcej úrovni. A teda správna rada rozhodla, že také peniaze, ktoré tam idú, sú hodné niečoho lepšieho. Po tom období, ktoré hovorí, že bolo chrípkové, ja som to vnímal, takže viem, že tam bola veľká chorobnosť. Ale znie si to tak, že stále máte na to, aby ste to prvé miesto znova atakovali a znova sa do toho... Do... A, a na to si sa tešil vlastne asi, že to znova rozbehneš ten vlak. My sme vedeli, že to tak bude, pretože my sme tie, tie problémy, ktoré, ktoré boli, sme, sme spoločne riešili. A my sme vedeli, že... Fyz... S hráčmi, že sme... F... E, s trénermi samozrejme, že sme fyzicky nižšie. A my sme, my sme mali plán, že tie dva týždne ich nemôžeme overloadovať, pretože si po chorobe máš tam zápasy a keď tým hráčom dáš sódu na tréningu, tak proste pôjdu ešte do ďalšieho kondičného deficitu, keď to poviem takto. Hej. To vtedy nemôžeš. To je... A my sme proste po tých dvoch týždňoch mali, mali trošku náročnejší blok. No tak to chlapci boli unavení, v piatok sme robili doma s humeným, možno aj kvôli tomu. Hej, ale ten argument, že nie sme fyzicky pripravení, padol na Slovanie, keď sme 3. na Slovanie supera prestrelali a dokázali sme rozhodnúť ten zápas. A cítil si, že ten zápas so Slovanom vtedy už chalaní, vy ste sa aj o tom rozprávali, že takéto niečo hrozí? A to vedela? O, o, tom Damoklovom meči nad tebou. Respektíve ty, či si to čakal, alebo už si vedel nejaký čas, alebo bola to pre teba novinka, keď ti to povedali po zápase, alebo ako to bolo? Šuškalo sa, celú sobotu sa šuškalo, dostalo sa to aj hráčom, Hráči spravili meeting v sobotu po tréningu. A... To bolo pred zápasom ešte. Slo... Nedela bol slovan. Áno, v sobotu bol vlastne tréning, tam mali meeting chlapci, tam si povedali veci. No a v sobotu to ukázali, sme ho pohľadu, že sme hrali oveľa lepšie ako sme hrali v piatok a vyhrali sme na slovania. A bolo to veľmi emočné. Nedel, bol to... nedelu? Sorry, sorry mm. nedelu. Bolo to strašne emočné, jednak od hráčov, jednak aj od mňa. Také, také, brutálne zazúčinenie, že ti takúto spätnú väzbu dajú hráči, že postavia sa za teba to a, bojujú, a bojujú pokiaľ, pokiaľ, sa dá, lebo to je podľa mňa veľmi dôležité, aby si si ty ako coach získal na svoju stranu hráčov a ten tým, aby ťa nasledoval, aby dôveroval tomu, čo, čo, čo rozprávaš. A kedy bol vlastne ten výrok z prezidenta alebo general Pondelok ráno. Pondelok ráno. Pondelo Ale už si od pana asi vedel prezidenta pod... bolo to jasné. Je to veľká vec od hráčov kvôli tomu, že nie každý hráč, a my sme sa Veľmi často on tom rozprávajú. nie každý hráč má rád rovnakého trenera. Niekomu vyhovuje tvrdšie, niekomu mekšie, niekto ma dáva hrať presilovku, ten tréner predtým ma nedával, tak nechcem, aby sa tento vymenil. Každý bude mať svojho, tak preto je veľká vec, že tá kabína sa celkovo, a dokonca, tý, že to vyšlo von. Viacero hráčov to verejne povedalo a to je... Ja som to aj na Instagrame napísal, že to je to obrovské riziko. Ja som nevidel, ani neviem teda detaily, lebo si opatrný, povedzme, že politicky korektný, čo je zase profesionálne od teba. Nebudeme to ani od teba chcieť, aby si túto špinu hádzal na Michalovský klub, ani si nie, nie si ochotný to robiť. Sám si nám to povedal, čiže to je profesionálne od teba, ale, ale je to neštandardné. No. Je, a hlavne ja som sa s tým nejak nestretol s tým, že, že hráči by nejakým spôsobom povedali svoje potom ako vyhodia trénera, že, že nemalo to tak byť. Väčšinou, je to väčšinou, keď vyhodia trénera tak je to vlastne aj tí hráči to nejakým spôsobom potrebujú, alebo, alebo uh -huh. cítia, že už treba ano, tú zmenu a tak ďalej. Takže, takže hráči to väčšinou privítajú. Hej? Uh -huh, uh -huh. Samozrejme, že keď to človeka alebo trénera majú radi ľudský, ale hokejovo to není, tak možno im v tom bude chýba, že bol to dobrý chlap. Ale väčšinou je to tak, že, že ten klub potrebuje zmenu a novú šťavu, novú kru novú nový impuls, ale v tomto prípade očividne... Ako keby to... Mi to prípada, ako keby to to, uh, s hokejom uh, nemalo absolútne nič spoločné tento. Dobre, takže malo to, malo to niečo spoločné s niečím iným ako s hokejom, teda myslíš podľa teba? Aspoň toľko sa pýtam. Odpoveď áno, nie, mi postačí. Myslíš, že to bolo čisto len na základe, alebo možno vieš, len nechceš viac si povedať, bolo to čisto len na základe hokejových vecí, alebo bolo tam niečo uh, vzťahové. Uh, alebo niečo mimo ľadu. niečo, čo nemohli chalani na ľade. Ja si myslím, že, že Dukla Michalovce sú naozaj organizácia s veľkou budúcnosťou. Pracujú na veľmi dobrej úrovni a som presvedčený, som presvedčený, že to bolo iba v rámci, v rámci hokeja. Vieš, čo je super, že tá šatňa a tí chalani sú veľkí profici, že ide ďalej a mali teraz tri zápasy, tri víťazstva, čo je jednak perfektné, že pre mňa, že som nechal dobre pripravený tým, a druhá vec je, že ja mám ten tým stále rád, tých chlapcov mám stále rád a stále idú ďalej. To je vec, ktorú si môže fanúšik teraz povedať, že aha, tri zápasy pod novým trénerom, že bolo to dobré. My všetci traja dobre viem, možno aj anonimný Michaločen, že v prvý, prvý mesiac ten tým nehrá tak, ako ten nový tréner chce. To nemá šancu pochytiť všetky už zvyky máš v celej sezóny od starého trénera a teraz nový tréner od teba bude chcieť niečo iné, Tá sa budeš viacej míliť, ako to robiť dobre to dobre vieme a preto sú zmeny počas sezóny na tých trénerov oveľa citlivejšie podľa mňa ako tí ľudia, ktorí ich robia, si uvedomujú. Ja sa strašne smejem na tom, ako, ako niekto príde nový tréner, áno, a pozdvihol som to. Ja nehovorím, že to bol tento prípad, pozor, aby to len zaregistroval som tie tlačové konferencie, ale to každý hráč sa na to pozrie, že ty si ešte nespravil nič, lebo, lebo my ako hráči sme ťa len, len začíname počúvať, čo od nás vlastne chceš. To prvý týždeň, ani dva, ani tri, nezmeníš prejav toho. vidíš, asi sleduješ tie zápasy, Michalovské, vidíš, že ten tým hrá stále v úvodzovkách pod tvoj tvoj systém, alebo je tam cítiť už ten nový tréner? Čo si, ja to nemôžem pozerať. Aha, to je taká, mm. tak pre mňa ťažké, že... Až taká srdcovka, až také citlivé je to. Si smutný, že nie si s partiou, že to, čo ste budovali spoločne, že si od toho preč a tie zápasy idú ďalej a už to nie si súčasťou. Si mladý tréner a ťa to zase posunie niekde inde a, a podľa mňa... Nie je to prvýkrát, čo budeš vyhodený, povedzme si úprimne, máš pred sebou... Nie, je to tak, máš Bežo, pred sebou veľa ti, rokov áno. a toto ťa, to, to, akože si myslím, že ťa to posilní. To, poviem to, ti, bez že je, keď som ja dal na Instagram a myslím si, aj to sa aj spýtam, že či už boli pracovné nejaké pohovory alebo ponuky alebo telefonáty samozrejme, ale jeden z ľudí, ktorý mi povedal, že veľká chyba, a nechcem to citovať zle, ale proste veľká chyba... Najlepší mladý tréner v takom niečom bol Jano Lašák, ktorý teda často ťa vydáva hrať a takýto má aj on názor na to. A ja si tiež myslím, a dokonca aj to som dal na Instagram, ako vidím, veľa všetko dávam na Instagram, bola ako veľa som Instagramu. Že dlho no. bez roboty nezostaneš. Takže tým aj preskočím hneď premostím, že boli už nejaké telefonáty, alebo zachytil si, že sa niečo šušká, lebo predpokladám, že si budeš musieť počkať do leta. Možno, možno má zálus na tú Počka, ženskú. Tu na tú ženský ok, zase. Bolo tu, bolo tu. Bolo tu, tu také nejaké, taká mimika, takže. Áno, sú tam aj ponuky na tento rok. Ale. Tri. Hej. Ale. A je to tá druhá dukla. Tak to predpleho sú. Je to tá druhá ale dukla? Ocho, <laughs> je to menú, tá druhá, taj, ale schopnú, mne, je to mne, druhá dukla? Mne, tá prvá dukla. Nie, to poviem, že za mňa ako ja potrebujem nájsť takú vnútornú motiváciu, vidieť víziu a nejsť do toho s nejakou, že a teraz vám ukážem, že viem, mm -hmm, hej. Mm -hmm. A to nechcem, aby bol taký, že purpose of coaching, hej. Mám inú filozofiu tenerskú a, a je tam ďalšie a ďalšie týmy, s ktorými mám interviu. Aj dnes som už mal jedno, aj prečerom som mal. Zajtra mám tri z našej domácej súťaže. Už si vymenoval všetky asi teda podľa toho, čo som ťa Je tam ešte jeden tým, nejaký, ktorý... Michalovce. To sa chýba. znova, vieš... Vítajte, Peter Kudelka, teším. Prišiel som na pracovný pohovor, lebo viem, že po sezóne budete hľadať nového trénera. Ale to musí byť dobrý pocit. Je to dobrý pocit, ale hovorím, že musí, musí tá moja osobnosť, to sklamanie, ktoré mám, a je to vieš, fakt, že asi prvýkrát sa mi to stalo, takže mám úplne, že vieš, také naivné, mm. romantické predstavy o fungovanie v profi hokej, tak sa to nejako musí hej streba. Ja som bol s mojím fínskym mentorom, sme sa hneď stretli o dva dní a má 12 rokov otrénovaných v líge a tak to je, povedal, že budeš smutný, musíš to strebať, môžeš sa obklopiť ľuďmi, ktorí sú dobrí, máš ich rád a Venú sa sám sebe a potom nájdi tú správnu... Dôležité je, že urobiť seba reflexiu ešte. Mm -hmm. He, lebo ja som musel cítiť ukrivdený, ako si povedal, mm -hmm. ale ty sa musíš pozrieť za seba a musíš hodnotiť. No, počkaj, toto je veľká vec, čo hovoríš teraz. Toto si treba uvedomiť. Vidíme, niektorá tá staršia generácia uh, sa cíti ukrivnená dlho a potom možno je to kontra... Boži, Nie je to taký konštruktívne, ja sa zatiaľ necítim. Dúfam, že sa nikdy nebudem. Veľmi podobný mindset mám ako ty, tak preto sa mi to možno páči, ale... A sebareflexia, napríklad aby to nezašlo tam a teraz možno moc psychologizujem že ty si vlastne spravil všetko čo si mohol aj ten vzťah s tými hráčmi a nevyšlo to že aby si nezmenil tú filozofiu toho prístupu k tým hráčom lebo ja si myslím že to je presne to čo ti vytvorilo ten ten nemusí to druhýkrát dopadnúť takto z ničoho nič zle vieš áno alebo alebo podotázka tá je možno že či si to nejako mohol riešiť inak politicky v úvodovkách. Prvá no. vec, ja, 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 som si zme, ja som si prešiel dvoma zmenami prístupu k tej šatni. Uh -huh. Nechcel som byť až tak blízko ako minulý rok, bol som, o, o, som bol taký pozorovateľ iba a ten úvod som nebol veľmi zlý. Že sme sa trápili a ja som po tej pre novembrovej sa priblížil k tej šatni a začal som byť ako som bol vlastne v Lani sa, na to celkom vrátil v tom dobrom slova zmysle. A teraz je otázka, ako ďaleko? Ísť možno trošku ďalej? Nemať až také väzby na tú šatňu? Nechať to viacej lídrom? Ako komunikovať so svojimi kolegami nadriadenými? Hej, a presne ako hovoríš, ja, si to teraz spisujem, zamýšľam sa nad tým a chcem, aby som bol v tom novom pôsobisku, kde budem lepší, ako som bol, ako som bol doteraz. Takže ukrivdený môžeš byť, ale nič to nepriniesie, lebo s tým už nič nespravíš môžeš ísť dopredu a môžeš byť lepší, lepší coach, lepší human being. A už si, už sú, si vlastne. na to aj prišiel? Že kde si možno mohol pridať alebo ubrať? Alebo som bol, Presne viem, kde som urobil aj chybu. Na konci apríla 2022, 2023. Tam som urobil niečo a mal som byť vtedy, mal som byť, poviem, že susedený viacej na seba a mal som si hľadať svojho. Vieš byť konkrétny? Čo je to... Nevieš byť konkrétny. Aspoň toto to nám by môže povedať, či to je, či to je nalaď alebo mimoladu. Je, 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 to v rámci hokeja. Dobre, to je, to je politicky no, veľmi, veľmi dobre, veľmi dobre, Asi Milí poslucháči, nás... uh, si z toho uh, vlastný úsudok. Dobre, tak ja sa ešte inak posúval, idem okolo to. to, e, čo? Nedá mi to. Je na Slovensku bežné, že trénerom sa zasahuje do ich práce ľuďmi z klubu, ktorí nie sú hlavnými trénermi? Dobre som sa to opýtal. Povedz z vrchu, no. Z vrchu. Ono by to tak malo byť, vieš, že, že, ty malo? si... Nevieme. No, počkaj. Klub má jednu spoločnú víziu. Ano. A spoločne si dáte ciele, ktoré chcete dosiahnuť a stanovíte si kroky. A vy spoločne s vedením by ste mali spolupracovať a mali by ste šerovať svoje pohľady na vec. A ja si myslím, že keď povie aj druhá strana nejaký dobrý názor na zostavu tak prečo nie? Ano, áno, áno. názor, áno, že... ale nie, to je, že... nie, že to je spôsob, môžeme, že takto to má byť, takto hen toho daj preč, hent to nevie... Lebo tu hovoríme o dvoch veciach. Trener ako ty, ktorý podľa toho, ako ťa počúvam, my sa prvýkrát rozprávame, aby bolo aj našim poslucháčom jasné, dokonca sme si, ako Brambor aj povedal, potýkali, ale ako hovorím, trener, zdá, sa mi trener s otvorenou myslou, to je jedna strana toho a to sa mne veľmi páči, ale na druhej strane musí byť aj management, ktorý... Uh, je ochotný povedať svoj názor, musia sa tomu rozumieť, asi by bolo dobré, lebo nejaký tréner nechce strácať čas s nejakým fanúšikom, ktorým hovorí nezmysly, prepad, že som uh, osobný, konkrétny ja neviem, aký, či to je prípad tohto alebo nie, ale, ale viem, že sa to môže stávať. Ale uh, potom ten management, áno, povedz svoj názor a neber automaticky, že ten tréner ho musí prijať. Čiže asi na oboch stranách to musí nejako. Na jednej strane ten ownership, ten majiteľ leje do toho peniaze, záleží mu na tom, je veľakrát, na Slovensku to musí niekto robiť, kto je nadšený z hokeja. No. A no. nemôže to presahovať, musí tam byť nejaký balans, nemôže to presahovať tým, že dobre, niekto je egoista, dávam do toho peniaze, bude to, to ako môže. ja poviem. Mm -hmm. Lebo takto v živote nemôže fungovať, podľa mňa. Ale funguje to často. Poviem. Takže poviem si svoj názor, ale nemôžem ja hovoriť, ja neviem, pekárovi, ako... Proste za to, že vlastne... to máš búdobu, miesiť hej. a koľko múky tam máš dať a môžem povedať, že vieš čo, že mne to chutí trošku inak, čo, na, čo ty na to povieš, vieš čo chcem povedať. A toto v Michalovciach platilo, že toto nikdy nebolo. Že nikto mne v živote nepovedal, že Ferko Mrkvička musí hrať tam a tam. Nebolo? Nie. Ani keď si odchádzal, nie. Ani nikdy nie. Nebolo, nebol konflikt s vedením o tom, že oni chceli, aby hral tento ale ty si chcel, aby hral tento. Prípadne mm. oni chceli, aby si hral ofenzívnejšie a ty si predpokladal, že proti tomuto súperovi je radšej defenzívnejšie. Že a kde teda boli, ak, ak boli konflikty s vedením, tak v ktorej oblasti? Ne, neboli konflikty. Neboli vôbec. Vždy, vždy mal niekto názor a ja som mal názor, možno niekedy rovnaký, možno niekedy nie, ale vždy na konci platilo, že si to robím podľa seba. A, a, dobre, a to bol ten konflikt, že si to urobil podľa seba na konci? <laughs> Zdvihnuté obočie, a ticho. <laughs> Dajme Veľmi politický politicky ale... Ale... Rešpektujeme nebude. to. Áno, jasné. My Poza sa za mňa, je... mňa... to zaujíma. A ako... ako, mladý tréner, ja by som si tiež nechcel páliť mosty a proste jasné, niekoho, Jasné, to o, ani dole. bohuje v budúcnosti sa tam možno vrátiš, možno nie, samozrejme. Teraz je, dobre, ale je nehovor, to, to horúca polievka, ktorú... Nehovor, že te to nezaujíma, teraz tu sedíme ma to, ale, ale nemôžeš niekomu ho dávať do nejakej pozície, aby bol... Ak som ťa nejako dal do pozície, Peter, tak sa ospravedlňujem, len ma to ale, ja som z tvojej stanoviska povedal, myslím, že veľmi, áno, veľmi, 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 veľmi jasne. To znamená, že zostávaš s najväčšou pravdepodobnosťou na Slovensku. Žiadne ja že poviem Michalovci. Mám jednu ponuku aj uh -huh. ale zrejme ostajem na Slovensku. Okay. A všetko sa týka uh, hlavného trénera. Na Slovensku, áno. Je to všetko extra, alebo je to aj národný tým nejakého charakteru 20-18, bla, bla, bla? že išiel by si do toho ako trénera, si to sa chceš opýtať. Áno, alebo nie, lebo... že či tie ponuky boli aj z tohto sektora. Hej, Lebo aj Oroz hovoril, že on viacej ten klubový a aj ty samý javíš viacej taký, ak mám byť Ten ufremlý. proces, vieš, té, no. že môžeš uprinovať no, no, no. tie malé veci day by day. A nemal som ešte s chalanmi zo Zväzu stretnutie, mám ho naplánované a budeme sa baviť veľmi otvorene, lebo o SZDH bol donor môjho štúdia vo Fínsku. Mhm. Tam bol... E Jak sa to povie, keď ti platia na štúdium? Štipendium. Štipendium. Áno, to bolo ešte, keď Juka ja áno, áno, to prešlo toto. Okay, takže, takže si produkt výchovy slovenských trénerov doslova. Bol by som veľmi pokritec, keby som povedal, že teraz, že áno. Uh -huh. Áno, aj. Uh -huh. Áno, aj. A to Fínsko ma úplne, že dalo dolaty a úplne zmenilo mi pohľad na... Áno, ale to bolo, to bolo to, že cez slovenský zväz si tam išiel zo Slovenský. Ja som išiel to... sám za seba, ale oni ma podporili. Aha, chápam, chápam. A tým pádom vlastne na mňa ma zväz poviem, že práva, hej, že oni ma, oni ma platili, aby som ja prispieval do mm -hmm. slovenského environmentu, než teraz ja sa zbalím mm -hmm. a pôjdem trénovať do Rakúska. Mohol by si? No, podľa zmluvy nemôžem ani, vieš. Aha, čiže ani nemôžeš. Čiže kože. vlastne tam sú normálne záväzky a ja musím v našom prostredí, musím pôsobiť, aby som do istej miery skúsil pozvihnúť nejaké veci. Takže ale čo máš ponuku v tých Čechách, tak tam by si nemohol ísť? A Príde mi to nekorektné z mojej strany. To Toto sa pýta, že či lojalita. Chce lebo chalani mi pomohli vždy, keď, sa dalo, či Maťo Kohut a Šarky, Lagio, chalani sú vždy akože otvorení veciam, takže ja nechcem že teraz sa zbalím. A... Len to sme sa aj s Bramrom pýtali, že či je to zmluvne alebo charakterovo. Je to zmluvne. Je to zmluvne aj charakterov, Lále. podľa toho, čo ano. som pochopil. No a uh, dávame príležitosť, Nie. lebo už sa tu hlási chudá ja No sa hlásil ešte, keď ste sa, sa bavili o odchode, ale to ma zaujímalo, že ty si mal veľmi dobrý vzťah s, spomenul si, tri mená, ale celou kabínou. Oni asi nemali právo povedať niečo, tých hrači. Oni hráči. sú profesionáli, oni nemajú čo rozprávať o týchto vecích. Hej. To ani dohrať, sa, čo čo ani sa tak nejak akože zastať ťa nejako povedať, ale ale čo ty vedieš, chcím, že nie, nemyslel som, že protest, ale akože aspoň vyjadriť názor svoj. Ale každopádne, okay. odľahčím a trochu a tému, a môžeme... Ešte raz, ešte raz, ešte pokračuje aj bez teba zatiaľ a budeš... Lebo nastal taký marazmus Michalovciach, teraz to si asi zachytil, že postavilo sa za teba fanklub, cheerleaderky, to je nám najviac ľúto. A, a, tak ďalej. A to, a, to všetko, a je tam trošku konfliktná situácia. A jak, môj otec chodí na OK, tak či tak, akože, a akože je mu to ľúto celé, ale... Je mu to ľúto? Je mu to ľúto, ako, ako že sa to celé, tak pardon, zavieraš, to poviem, rozjebalo. Uh. ale ale ten hokej musí žiť ďalej a akože budeš fandiť ďalej Michalovciam, aby, že majú na to, aby urobili titul a také, čo si... Lebo povedal si, že si to nepozeral zatiaľ, ale však asi ne, nevypneš úplne. Jaké majú šance Michalovce? Uh, ja som poprosil aj Chalanov z fanklubu, som im písal, a, aby sa vrátili, lebo tí chlapci sú najdôležitejší, vieš. Uh -huh. A ja nie som rád, keď sa o Michalovcach píše v zlom, alebo sú nejaké uh -huh. nenávisné komentáre. Ja to nenávidím. Hej, a preto by som chcel, aby situácia bola čo najskôr v normále, aby všetci podporovali tých, tých chlapcov, vždy to bude. Či tam je ten, ten alebo hen, ten vždy ide o hráčov, ktorí reprezentujú organizáciu. A ja si myslím, že tí chlapci zaslúžia, lebo oni za nespravili a treba ich podporiť. Takže čo mám informáciu, že by sa už mali fanúškovia vrátiť a verím, že aj bežní fanúškovia začnú chodiť, než začnú. Budú pokračovať a, a budú podporovať nás, lebo naozaj tí si to zaslúžia. Boris Valávík a Majo Gáborík v podcaste Boris a Brambo. Pondelok ráno som mal teda stretnutie po tom zápase. Možno keby si mohol priblížiť, že v akom duchu bola to normálna debata, alebo boli tam aj nejaké možno, neviem, výmeny názorov, alebo keďže už si hovoril, že už si mal pocit, že to takto dopadne v akom duchu to možno bolo toto celé. A kto bol prítomný pri tej debate, či boli asistenti trénera alebo majiteľ, len respektíve prezident, generálny manažer? Bol to s pánom prezidentom a s jedným členom správnej rady. A tá debata bola veľmi krátka, bola veľmi vecná, bola v absolútne korektnej atmosfére. A pán prezident mi argumentoval, a mi to oznámil a ja som to prijal, podali sme si ruky a a ti poďakoval za nejakú... Samozrejme, ja som, ja som, sa, poďakoval za možnosť, pretože nie každý by dal tak mladému trénerovi s minimum skúseností do seniorského hokeja takú šancu, ako som dostal ja, preto ja si to aj, aj po tom týždni, ktorý bol pre mňa Veľmi vážim a berem to ako úžasný vstup do high performance hokeja. Už si sa možno aj tak nejakým spôsobom nakopol, naštartoval, hľadať nové inšpirácie, sledovať možno NHL zápasy, alebo tak ďalej, že proste, že znova naskočiť ako keby do tej roboty, ale sám pre seba sústrediť sa na tú nejakú ďalšiu príležitosť, aby si bol stále, aby si stále bol v strehu v uh, hokejistovskom žargone, že stále vo forme, hej? A mám teraz, tak, keď mám také obdobie, vo februári, mám taký nový byt v Michalovciach, kde sa proste zavrem na bližšie obdobie a budem len nejakým spôsobom športovať a venovať sa, že ak som dokončil tú školu, to bude jedna časť a druhá časť hľadať tú motiváciu, pripravovať si materiály a poviem, poviem že urobiť taký, takú rekonštrukciu playbooku, ktorý mám a keď príjem v auguste do nového pôsobiska, tak chcem byť pripravený a motivovaný. Takže už si prezradil, že túto sezónu to asi nebude. A počkaj, ja... ale čo prezradil? Že sa vracia do Michalovec? No, okay. ste ale ja prezradil, že nebude v novom pôsobisku. Nevadí, ale ide žiť do Michalovec, tak sa mu tam ľúbi. No, no inak, to, ste to, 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 to mesto v pohode? Počkaj, ano? počkaj, čo povieš. Všetko no, OK? No, tá, opak, Dobre. <laughs> uh, ší, šírava? Motel Kamenec? Nie, nie, to, to je over. Tá áno, to ďíko. je už moc na teba. Slavý jedinec. Slavý jedinec, tam to musíš. Pálko Regenda tam prežil. Alebo lebo výhoda toho, že tu máme trénera, ktorý je bol tak, tak blízko, taký dobrý vzťah s hráčmi, že hráči si potom predtým tým viacej je dovolia. Mm. Kto uh, to držal tú náladu uh, v Michalovciach? a vedeli to dať v kabine aj na javo. Určite Košický gang. Ktorý, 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 Víš, že aj, východ aj, aj východ sa skatulkuje na východ. Tí akože vedeli pustiť akože veľké veci. A to keď, ty... ja som, keď ja som nejaký brep dal, lebo ja som akože išiel po anglicky a zase zas niekedy ti niečo ujde, alebo nevieš nájsť ten správny výraz. Ano, ano. A keď ja som niečo tam trepol, lebo akože v tom návale nejakom, akože boli tam chalani, ktorí boli z Nemecka, tí importi. Ako, bol to pred tréningom a pred zápasom? Pred zápasom, to bol pre game meeting a ja som tam použil slovo, že špilmacher a že po anglicky som hovoril špilmacher a vzadu si videli, jak, už, jak už vybuchovali, tak ja som nevochal z toho mítingu a no čo, špilmacher a... Very good ski. No, také niečo. Ale šušen. to bolo také, že, že sme si urobili srandu a toto bolo super od tých chalanov, že Nik, nikto nejako nepreháňal, ale vždy sme vedeli, uh -huh. že teraz je sranda. Týkal si si s nimi? Ale... So všetkými. So všetkými so všetkým si všetkým... Ale tam vždy, keď som zvýšil hlas, alebo sme išli, alebo uh -huh. som zmenil proste tvár, uh -huh. tak, tak všetci vedeli, že pozor, uh -huh. tu sa niečo deje a ide, ide sa robiť. Nebudeme... A ten team building? To je také moc, to každý preháňa, lebo to bolo akože Tatry. Ale my sme tam tredovali ako kone. My sme to, kone. To bolo ale, približ, približ. Lebo to bolo zlomový team building, po ktorom sa ti začalo, že, alebo vám že daríť a všetci to tak hovoria. Pripisujú to, to k tomu. Tým building, kde <coughs> sa nachádzal tento building? Išli ste do Tatier, uh, tam bola dokonca, mne sa strašne páčila tá stávka. Neviem, kto sa s kým stavil, že vyleze na zámkovského chatu Jasečko, vo Vistroji. z Daugavín, čo sa stavil. Hej. A mladý Jasečko išiel vo Vistroji na, na zámkovského tú... chatu. <coughs> no? no? počka, tak to je dobré. A chodil, tuším, vo Vistroji. Hey, nevieme, no dobre, pokračuj. Konečne si prispel. Prispel, prisp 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 konečne si. A v rámci toho bolo to, dá. ono sa okolo toho robilo humbuk, že si tam chalani ako keby fakt oddychli a že ste nabrali nové no, nastavenie, ale však ako mm, odtedy sa začalo vyhrávať, tak mm, to sa pripisovalo tomu. Ale... Ale ten team building bol taký, tu že To sa, sa pripisovalo tomu, vidíš, že, ten panužík, že lebo to vy, tak ste sa, vy ste to sa stavili, to? tak za to ste začali vyhrávať. Nie, nie, to stavka bola jedna z vecí. Ale že sa tam Mať... zase dal kolekte dokopy, ale je Ka to tak, že išlo sa, išlo sa, išlo sa a tam sa to zlomilo normálne asi. Akože vy ste hrali zápasy aj dobran, sa niekedy prehralo, lebo proste neviem... <laughs> E, to, to je fanúšik, no. On už v strede vety už vie, že sa pýta blbosť a vlastne sa ani nič ja nepýta, len konštatuje ja blbosť. Som. A už potom ten jeho, to jeho načenie tak ustúpi a, a, už len ku koncu, že no. Lebo je nervózny no. z teba. Prepač, Kudák. to zo mňa si nervózny. on zo mňa mu šancu, daj mu šancu. Ty mu chceš dávať šancu. Však nech je spokojný. ale musí mať potenciál. Pozri sa, aký je normálny nažhavený toto, že... Ja viem, ale my sme počúvaný podcast a keď budú teba počuť tu. Dobre, prepáč, pokračuje. Bolo to tak. Po tým sa, sa začalo, dariť, ale nebolo to len tým team buildingom. My sme hrali aj pred tým buildingom výborný zápas s Košicami, keď sme prehrali 2-1 a boli sme jasne lepší. A to bol taký nejaký pre nás tam zlom. Aby my, si, my sme si stále tie veci opakovali dookola, dookola, dookola. A, a to bolo, že, že Chase tam už bol nejaký čas, zvykol si, hej, lebo on tiež potrebuje väčšie hrisko, on keď hrával píke, tak on vy, vylietáva lebo zvyknutý na malých energy ringoch, že to máš blízko, hej, a teraz zrazu on si myslel, že pôjde, ale bol úplne, úplne ďaleko, hej, čiže to sú veci, že kultúra, jedlo, mesto, jazyk, systém, tréner, vš, ne, vš, všetko. Takže oni potrebovali tých chalníc zvyknúť, no a potom aj ten, aj ten Kaspars, aj ten Chase boli, boli kľúčoví v powerplay a my sme dávali góly z presilovkách. Hej, my sme boli jednu, jeden do, jednu dobu na lepšej presilovke a tie špeciálne tímy nám brutálne fungovali plus stanu a preto sme boli už 12 zápasov za sebou a nebola to náhoda. Mm. A nebolo to team no, buildingom. No, tak ja som Ale môže, zase na druhej strane môže to byť Vybrať aj tým buildingom, no. môže to zmeniť to psychické nastavenie. Yes, a keď si robil ten tým buildingom, tak toto si tým aj sledoval. Ten ten som konkrétne nerobil ja, mm -hmm. robil ho športový riaditeľ. Mm -hmm. Hej, ale hovorím, áno, to bola jedna z tých súčastí, ktoré tomu určite pomohli. Mm. To sa a bolo to fajn, aj, ľudím, akože ten no? bol naozaj fajn, potom sme posedeli v kolibe, prišla hudba, hralo sa, chalani mali, akože mali fakt, že do dobrý čas. Že pohoda. Čo teba rozosmialo, zabavilo, alebo že keď si prišiel do kabiny, kto bol ten, na ktorom, lebo však sa bavíme, že dobrá partia, že na kom si sa vedel pobaviť? Vašaš bodák. Ty, keď začnú trepať, <laughs> ty, keď začnú trepať, <laughs> to tak je v každej to je... Kavievo, like, to je, je normálne, hej a mne ešte hovoril va- predsezónu, že keď body prichádza, že prosím ťa, nedaj nás sedieť spolu. <lýdňujem> tak, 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 som ich dal tak na sklad do šatne, keď sme robili dostatočný poriadok, že aby sa ani nevideli. <lýdňujem> Hej. To Ale to, to keď... No potom idú v autobuse a va vaš sedí 30 za mnou. Potom body, vždy sa tam priplížil a glosy na pravej strane a glosy, keď spustí ešte, tak som musel mať slúchatka normálne, že? lebo to, bolo, to boli perly, že... to bolo, že... Co bolo, že to bolo Akože pecky, fakt pecky, čo, čo oni a je to, teraz keď si doma si z tej kabiny mimo, tak je to niečo, čo ti chýba? Je a strašne veľa mi tam chýba. Vieš, Marek Jenčík, Maťko Babiak, chávaní, čo to starajú. A... Proste celý ten tým fungoval. Ja tam... To boli, to boli vzťahy, ktoré, ktoré, si vedel, že boli zadefinované. Budovali sme to aj, aj s kolegami. No a... Ja preto nepochybujem, že keď sa pýtal a pán Anonimný fanúšik, že či budú úspešní Michalovce, ja som o tom presvedčený, že ten tým je dobrý a môžu ísť ten trh veľmi ďaleko. OK, tak čo je veľmi ďaleko? Myslíš, že majú na titul? Majú. Myslíš, že budú vo finále? Myslím si to. Ke, keď sa vráti Chase Pearson, tak to bude, že brutál. Boris Balabík a Majo Gáborík v podcaste Boris a Brambo. Boris a Brambo. Vražedné v štátnej filharmónii neopakovateľné predstavenie odštartuje hlavná hviezda podcastu pán doktor Svetozár Droba hrou na klavíri. A to nebude jediné prekvapenie. 10. marca sa v štátnej filarmónii v Košiciach okrem najpopulárnejšieho slovenského podcastu Vražedné psyché predstavia premiérovo aj chalaní z Tour de Svet. Tour de Svet dva obľúbené podcasty na živo, dva neopakovateľné zážitky v jeden výnimočný večer v Košiciach. V nedelu 10. marca. Vstupenky ako vždy na Zapotúr SK. Zapo.